Ahoj, ti volám sa Ivan. Dnes sa nachádzam na Orave, presnejšie v Nižnej. Nenechajte ma zničiť, zachráňte ma. Môžem slúžiť na niečo iné. Na to už je neskoro. Samotný nápis tu visí niekoľko rokov. Budova, do ktorej sa dnes spoločne pozrieme, bola kedysi plaváreň. Areál okolo je zanedbaný a zarastený. Nikoho nezaujíma, čo sa tu deje a kto sem chodí. Budova ani pozemok nie je v súkromných rukách, ako to býva obyčajne. Stále patrí obci. Kompetentní len zatvárajú oči. Do budovy vstúpim cez rozbitú sklenenú výplň dverí. Je to takto už niekoľko mesiacov, možno rokov. Hneď za dverami je vrátnica, zrejme tu vyberali vstupné. Na pulte leží kalendár spojenej školy v Nižnej. Vydali ho na rok 2013. V kalendári sú na fotkách študenti zo školy. Je to už len história, ani jeden z nich už školu nenavštevuje. Zmaturovali a žijú svoje životy. V samotnej vrátnici alebo pokladni ostala len plechová skriňa, stolička a kopa papierov. Teraz som vo vstupnej hale. Zem je pokrytá rozbitým sklom. Stadiaľto sa pokračovalo do mužských alebo ženských šatní, napravo bol bufet. Je to už viac ako 5 rokov, odkedy je plaváreň zatvorená. Farba na stenách popúkala, začína opadávať. V bazéne z nejakého dôvodu nechali napustenú vodu. Cez deravú strechu by sem tak veľa vody nenatieklo. Steny v hale skrášľujú grafity. Časom ich pribudne viac. Veľa dokumentov z kancelárie je nahádzaných vo vode. Myslím, že práve za týmito dverami bola kancelária. V dverách vľavo sedával plavčík, dozeral na ľudí v bazéne. Zem je pokrytá rôznymi papiermi. Diplom za absolvovanie plaveckého výcviku. Učili tu deti plávať, ako na každej inej mestskej plavárni. Bohužiaľ, táto bola na Hornej Orave jediná. Niekto v tejto miestnosti spravil malé ohnisko. Pálil papiere okolo seba. Zvláštna zábava. Budova je už samozrejme odpojená od prívodu elektriky a vody. Robertov diplom za najlepšieho plavčíka, kto vie, čo robí dnes. Dno bazéna je pokryté zariadením z plavárne. Zrejme miestni vandali to tam nahádzali. Taktiež je plné rias. Myslím, že do ňoho už nebude nikto skákať. Vďaka tomu, že tam ostala voda, budú mať v zime, keď začne mrznúť, v Nižnej klezisko. Verím, že za tie roky, čo je to opustené a voľne prístupné, to už niekto vyskúšal. Do jedného z rohov bazénu nanosili všetko, čo tu ostalo. Hadice a malé vlajočky. Súkromné školské stredisko zaujímavej činnosti Nižná. Kedysi si hovorili akvaklub. Niekto si už pripravil radiátor na odvoz do zberných surovín. Plaváreň zatvorili v roku 2013. Odvtedy už pár rokov ubehlo. Stále stojí, voda neoteká. Pozerám sa všade okolo seba, ale havarijný stav nevidím. Nič, čo by bolo nebezpečné pre ľudí. Skôr je schátraná, pretože sa neudržiava. Vraj by potrebovala investíciu 1,5 milióna eur. Je to pri najmenšom zvláštna suma. Myslím, že nová strecha až tak drahá nebude. Ako obyčajne, všetky vodovodné batérie chýbajú. Hovorí sa, že črepy prinášajú šťastie, no asi nie v každom prípade. Plaváreň bola postavená v roku 1983 závodom Tesla. Hneď za plotom plavárne je jedné z najväčších priemyselných areálov na Orave. V Tesle sa vyrábali televízory. V roku 1988 ich vyrobili skoro 500 000 kusov. Pracovalo tu okolo 9000 ľudí, pre ktorých bola plaváreň vybudovaná. Vchádzam do časti, kde bol kedysi bufet. Po zemi sa váľajú odpadky. Barové stoličky sú stále na svojom mieste. Väčšina vandalov otrhne ako prvé práve tie. Samozrejme, až keď rozbijú všetko krehké. Za žalúziami sa ukrýva ponuka.
Hotdogy, bagety, káva, čaj a podobne. Možno tu ani alkohol nepredávali. Takto vyzerá samotný bar. Dvierka sú pootvárané, šuflíky chýbajú a v policiach sú prázdne plastové fľaše. Osvetlenie niekomu vadilo, tak ho rozbil. Nerezový stôl s umývadlom je stále tu. Taktiež posledná vodovodná batéria. Pri radiátore leží stará plavecká čiapka. Väčšina sklenených výplní vo vnútri budovy je rozbitá. Zvonku sa vandáli báli rozbíjať, že ich niekto uvidí alebo započuje. Predpokladám, že to boli nejaké miestne deti, ktoré vlastní rodičia nezvládajú. Vošiel som do malého skladu. Vyzerá, že táto miestnosť bola zatvorená oveľa dlhšie ako všetky ostatné. Asi len vďaka pevným dverám. Kalendár je z roku 2013. Nie je v ňom žiadny záznam. Na zadnej stene visí polica so skrinkami. Väčšina z nich má otrhnuté dvere a tie, ktoré nemajú, sú prázdne. Ťažko povedať, na čo mohli slúžiť. Na odkladanie osobných vecí sú príliš malé. Šatňa muži, ešte prejdem naďalto. Zaujímalo by ma, kde skončila väčšina nábytku z plavárne. Ostali len holé steny. Odkiaľ môže viesť šachta vzduchotechniky? Doteraz som neobjavil žiadnu technickú miestnosť. Tu bola zrejme upratovačka. Zvyšné čistiace prostriedky sú rozsypané po zemi. Kedysi boli naukladané za závesom v tomto regáli. Po revolúcii v 89. Tesla na Orave pomaly zanikala. Jej areál je rozdelený na menšie časti a funguje v ňom niekoľko firiem. Od jej zániku sa o plaváren staralo iba mesto. Samozrejme na prevádzke sa šetrilo čo najviac. Od 2006. slúžilo ako výcvikové stredisko pre školu v Nižnej. Jej prevádzka stála približne 60 až 70 tisíc eur ročne. Nižná má okolo 4 tisíc obyvateľov. Myslím, že je to príliš málo na prevádzkovanie plavárne. Pri odchode z plavárne som si všimol schodisko vedúce dole. Dvere sú otvorené, teda skôr vypáčené. V tme sa skrýva technológia na úpravu vody. Na jej filtráciu či ohrev. Kto vie, koľko rúrok je potrhaných, koľko technológie je zničenej. Roky sa tu v zime nekúrilo. Keď mrzlo vonku, mrzlo aj tu. Podlaha v suteréne je zatopená do výšky 10 cm. Vďaka tomu sa dolu veľa ľudí neodváži. Takže sklad, ktorý som tu objavil, je relatívne zachovalý. Len málo vecí je rozhádzaných a ešte menej utopených. Pokračujem ďalej po pivnici. Elektrika v budove je dávno odpojená. Medené káble zatiaľ nikto nekradne, ale aj to časom príde. Modré rúry, rovnaké ako na hornom poschodí, takže aj vzduchotechnika ide zo suterénu. Zelené rúry sú zase na filtráciu vody z bazénu. Voda preteká cez veľké nádrže s pieskom. Teda už nepreteká, už nikdy nebude. Schodisko vedie hore, no nedá sa tadiaľ prejsť k bazénu. Je to zvláštne, že strojovňu úplne oddelili. Elektrická rozvodňa je otvorená. Vyzerá, že je zatiaľ kompletná okrem poistiek. Vybrali ich kvôli bezpečnosti. Hore na poschodí je ešte pár technických miestností. Sú tu meracie zariadenia, ktoré neviem, na čo mohli slúžiť. Taktiež je tu chlórovňa. Momentálne je prázdna, nádrže s chlórom sú preč. Ostalo len potrubie. Vzadu je ešte jeden vchod, takže sa nemusím vracať cez vodu. Kým som plaváren nepreskúmal, netušil som, že malý bazén potrebuje k svojej prevádzke tak veľa technológie. Za bráničkou bola továren Tesla. Práve som na odchode. Myslím, že som vám ukázal všetko zaujímavé, čo som tu našiel. Dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj na budúce, na ďalšom zaujímavom mieste.